Bruseli o diskriminácii národnostných menšín na Slovensku. Dobrý večer. Dobrý večer, ahoj, čaute. Takže, no... Nepochopiteľná tragédia sa stala včera v noci. Čo tu robíš? 45-ročný muž sa zastrelil pred očami svojej manželky a 3-ročnej dcérky. Však ja tu mám. Dieťa spalo v židlačnej izbe. Dôvody, prečo to urobil, nikto nevie povedať. Toto čo? Tragédia sa odohrala za ochrany tohto bytu. 45-ročný Jozef zobral zbraň a jednoducho skupiny rovno do hlavy. Na mieste udalosti sa nachádzali dve maloleté deti. Nezmyselný čin videla tak 3-ročná dcera Čo tu robíš? Ja si povedala, že tu mám vidia. Krátko po príchode To nemyslíš vážne, ne? zraneniam podľahol. Smrť muža má pravdepodobne spôsob incidentom, ktorý sa odohral v ani nie 20 minút pred jeho vraždou. Jozef pred samovraždou začal do Však som tu nový, jak som to mal vedieť, ne? Nečúvam ja, jak taký on. Ty keď si bol nový, tak čo? Vyšiel von tam, Tak si bol nový tiež, ne? Ušiel, ľudia volali políciu. Však ale ty ani ma nepočúvaš teraz. Prečo ma nepočúvaš? Prečo kúkáš na moju Anču? Čo má ona, že ja ne? Teraz kúkaj na mňa a ja sa s tebou rozprávam. Kamaráti a susedia hovoria o Teraz to nefér, a takto. konfliktom človeku. Takýto nešiel, nikdy nevyvádza. Toto ne? Tam musel k nejakému skážu. Čo má byť? Všetci ale neveria, že to urobil práve on. Ja s tebou vieš, ako Polícia prípadu končí, až keď preverí všetky skutočnosti, no podľa psychologických centrov, ktorý spáchal samovraždu, to zanechal minimálne 3 obete, ktoré sú následky výročinu pravdepodobne po celý život. Televízia Dani Sakvajnová. Dobre. Zase som znal. Okrog pôvodcu má... Ahoj, Maja Anča. Čo? Honza, jak sa má? Čo? Nosí ten pičkový sveter stále? Vieš, ten pičkový, čo potom každý nosil. Maja, Anča, halo. Dnešné výsledky hygienikov hovoria jasne, okruh sa tak zúžil na tá podala trestné oznámenie na neznámeho páchateľa. Podľa odborníčky sa však Bacilo mohol dostať do anestetikárne Čaute. dostatočne čistými rukami či rukavicami. Pretože aj pri starostlivosti o pacov sa výlučky dostanú na to poste.